Otázky a odpovede pre poradcu podnikateľa. Dobrý deň, vítajte pri počúvaní podcastu Poradcu podnikateľa. Viac ako 10 rokov denne odpovedáme na odborné otázky zákazníkov a to na rôzne legislatívne témy. Našim predplatiteľom odpovedáme bezplatne, ale často nám otázky posielajú aj fanúšikovia sociálnych sietí alebo návštevníci našich webov. Veríme, že viacerí z vás môžu mať podobný problém a hľadajú riešenie. Prinášame preto pravidelnú epizódu otázky a odpovede z praxe, kde vyberáme 5 najčastejších otázok na jednu tému. Dnes rozoberieme rôzne aspekty reklamy, ktoré sú často riešené v podnikaní a ich daňové hľadisko. Odpovede vypracovala odborná poradkyňa daňového centra Nadia Cígerová. Otázka číslo 1. Víno a iný alkohol ako reklamný predmet. Podnikateľ, ktorý vykonáva maloobchodnú činnosť s kozmetikou a drogériovým tovarom, kúpil 120 fliaž vína v sume 5 eur za kus, čiže spolu 600 eur. Toto víno poskytol svojim dodávateľom. Vykázal základ dane 10 000 eur. V akej výške sa toto víno zahrnie do daňových výdavkov a ako by sa postupovalo, ak by kúpil iný alkohol? Odpoveď? Podnikateľ si môže uplatniť výdavok vo výške 500 eur. Dosiehol totiž základ dane v sume 10 000 eur a 5 z tohto základu dane predstavuje hodnotu 500 eur. Zvyšných 100 eur bude pripočítateľná položka k základu dane v daňovom priznaní. Ak by tento daňovník obstaral iný alkohol okrem vína, nepôjde o daňovo uznaný náklad, pretože jeho hlavnou činnosťou nie je výroba alkoholických nápojov. Otázka číslo 2 poskytnutie reklamného predmetu v hodnote nad 17 eur. Firma AB si dala vyhotoviť termosky so svojím logom, ktoré bude rozdávať obchodným partnerom. Hodnota jednej termosky predstavuje 18,50 eur. Sú výdavky spojené so zhotovením týchto reklamných predmetov daňovým výdavkom? Odpoveď vzhľadom na skutočnosť, že suma jedného reklamného predmetu presiahla zákonom stanovenú hodnotu 17 eur za jeden kus, výdavky súvisiace so zhotovením termosiek nemožno uplatniť do daňových výdavkov. Otázka číslo 3. Podpora predaja výrobkov u platiteľa DPH Daňovník organizoval akciu na podporu predaja svojich výrobkov, v ktorej obal výrobku vrátený zákazníkom bol zahrnutý do zlosovania. Sú ceny odovzdané výhercom zlosovateľnej súťaže uznaným daňovým výdavkom? Ako sa posúdi toto dodanie výrobkov, ak je firma platiteľ DPH a pri vstupoch súvisiacich s výrobou si DPH odpočítala? Odpoveď. Prostriedky, ktoré daňovník preukázateľne vynaloží na reklamné aktivity formou zlosovateľnej akcie, súťaže, náklady na organizáciu vrátane poskytnutých cien sú v súlade s paragrafom 19 odsek 2 písmeno K zákona o daní z príjmov považované za daňový výdavok v plnej výške. Z pohľadu DPH platí, že ak ide o predmet, ktorý presahuje 17 eur, mala by sa odviesť DPH na výstupe, ak si platiteľ DPH vstupy vo väzbe na túto cenu odpočítal. Uvedené vyplýva z paragrafu 8 odsiek 3 zákona o DPH. Špecifické na tejto situácii je, že finančná správa vydala usmernenie, že táto DPH odvedená na výstupe nie je daňovým výdavkom, hoci náklady vzťahujúce sa na propagačnú zlosovaciu akciu sa daňovo uznajú. Ak tento princíp bude i naďalej platiť v budúcnosti, čiže ak finančná správa svoj názor nezmení, potom je vhodnejšie na vstupe DPH neodpočítať. Následne sa nemusí odvádzať ani na výstupe. Otázka číslo 4. Inzercia v novinách z daňového hľadiska. Ak chce mať spoločnosť sporadicky inzerciu v konkrétnych novinách články s logom, je predtým z daňového hľadiska potrebné uzatvoriť s redakciou novín zmluvu o reklame alebo postačí len objednávka napríklad e-mailom a následne faktúra za reklamné služby. Ako sa bude faktúra účtovať? Odpoveď. Zákon o daní z príjmov sa v prvom rade odvíja od správne vedeného účtovníctva. Každý účtovný zápis musí byť podložený účtovným dokladom. Keďže noviny vystavia faktúru za svoje služby, spoločnosti bude postačovať aj objednávka. Zmluva je vhodná na určenie bližších podmienok a má svoje opodstatnenie správneho hľadiska. Nie je však nevyhnutne potrebná. V praxi sa uzatvára ako tzv. nepomenovaná inominátna zmluva. Z pohľadu zákona o daní z príjmu platí, že daňovými výdavkami sú náklady na reklamu vynaložené na účel prezentácie podnikateľskej činnosti daňovníka. K faktúre navrhujeme priložiť aj inzerciu v novinách ako dôkaz o zrealizovanej službe. Táto inzerčná služba sa bude účtovať na účet 518 ostatné služby. Otázka číslo 5. Charakteristika reklamných stavieb a ich odpisovanie. Za akú stavbu sa považuje reklamná stavba a ako sa odpisuje? Odpoveď. Za reklamnú stavbu sa považuje len taká stavba, ktorá splňa všetky nasledovné požiadavky. Je stavebnou konštrukciou postavenou stavebnými prácami zo so stavebných výrobkov. Je pevne spojená so zemou alebo, upr alebo upevnená strojnými súčiastkami alebo zvarom o pevný základ na zemi alebo jej osadenie vyžaduje úpravu podkladu. Jej funkciou je šíriť reklamu, propagáciu, navigáciu alebo inú informáciu a je dostatočne viditeľná, má informačnú plochu v kolmom priemete na zvislú rovinu a má vypracovanú projektovú dokumentáciu pre stavebný úrad. Reklamné stavby sa odpisujú podľa toho, či je informačná plocha menšia alebo väčšia ako 3 m2. Drobné stavby, informačná plocha menšie ako 3 m2 sa odpisujú v štvrtej odpisovej skupine a teda 12 rokov. Reklamné stavby, na ktorých je informačná plocha 3 m2 a viac, je možné zaradiť medzi ostatné inžinierské stavby, inde neuvedené trieda 2420, čo je 6. odpisová skupina a doba odpisovania 40 rokov. Ďakujeme za pozornosť, počúvali ste podcast Poradcu podnikateľa.